Svetlanka, stačilo už dosť, už ma, vyzerám jak taký lolo. Ale stoj pokojne, Jerku. Som pokojný, no. Tak. Počúvajte, odkiaľ ste toto všetko pobrali, čo? Trochu sme snorili po dedine a toto som našla u Rozy na povale. Už dneska nosí takéto kožušiny, určite to niekde ukradla Róza. Toto je katastrofa. Ale počkaj, ešte. Taký. Ešte toto. Oni. Tak. No. Čo, fujera? No. Na čo mne už bude fujera? Veď ja som bylinkár, ja nie som muzikant, alebo spevák, alebo... Prosím ťa, bylinkár, spevák, drotár, to je jedno. Dôležité, že z toho budú peniaze. Svetlanka, vieš, čo je dôležité? Dôležité je ľudská dôstojnosť a tu si nekúpiš ani za milión dolárov, vieš? Ale Jerkuš, prosím ťa, veď nám trošku dôveruj. Vieš čo, toto si niekam stačí. Aj bez toho vyzerám ako taký idiot. Jerguš, čo ti je? Keby si sa videl, Jerguš, ty si taký sexy, ty si chlap, ty z teba vyžaruje taká istota, tradícia, ženy po tebe budú šaliť. Ale prosím ťa, po dedovi, s fujarov, veď keď to uvidia na etikete, tak si tu Jergušagru nikto nekúpi. Ale Jerguš, prosím ťa, upokoj sa. Veď ja rozumiem, že toto všetko je pre teba novinka, ale každý, s kým som hovorila o tom, že ako chceme tú značku postaviť, tak bol nadšený. Akože fakt. No. Dedo Jerguš bude hit. Trošku nám ver. Bude hit. Čo? Toto má byť akože ten hit? Mm-hmm. Tak to dúfam. Dobre, a prečo je to za mnou celé biele? Vieš čo, dám to Lukovi, dorobí tam nejaké hory, napríklad Alpy. Alpy? Krivom nie sú Alpy. Ale miláčik, to predsa nikoho nezaujíma. Ideme. Ja už asi ničomu nerozumiem.